zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Na naše posledné natáčanie si už ani nepamätám, ale mám pocit, že vtedy som mal podobnú víziu, že chcem pomáhať v tejto oblasti, že to bude teda queer komunita alebo LGBT komunita, ale ešte to vôbec nebolo nejak uchopené, nemalo to nejakú formu a bolo to také, že chcem robiť všetko, ale zároveň akože reálne nemôžem robiť všetko, tak to potom padalo na tom, že to asi nebude z toho ani nič. Ale teda potom sa to kryštalizovalo, lebo však už aj s mentorkou svojou tá ma viedla nejakým smerom. A dnes už je to teda v takej podobe, že už je to prezentovateľné ako potenciálna organizácia aj prvé projekty. Ako prvé by som chcel v organizácii zmapovať asi, aká je situácia súčasná. Ako zo svojej skúsenosti mám pocit, že viem, že je to ako keby dosť žalostné. Takisto aj máme už nejaké dáta, ale takisto aj tie dáta treba zozbierať, ktoré už sú dostupné a pozrieť sa na to, čo nám chýba ešte. A vlastne toto bude asi taká prvá veľká úloha, že zistiť, že aká je súčasná situácia a hneď v zápätí potom, že aké potreby sú obi dvoch komunít, že redefinovať si ich znova, lebo minulý rok po tej tragédii na Zámockej domnievam sa, že sa posunuli veci nejakým smerom a chceli by sme teda vedieť, že aký pohľad majú teraz komunity heterosexuálna na gay komunitu alebo queer komunitu a naopak. A metódu, akú by som použil pri vlastne získavaní týchto dát, by bol kvalitatívny prieskum, teda cez fokusové skupiny, lebo je to naozaj citlivá téma a treba ľuďom dať priestor na to, aby sa vyjadrili, lebo viem si predstaviť aj sám za seba, že je to veľmi emocionálne naložené a chceme sa naozaj dostať k takým dátam, ktoré budú ako keby surové na rovinu a otvorené, že nie, že budú sa ľudia ako keby strániť k tomu vyjadriť, ale že naozaj sa prepracovať k tomu, že povedz naozaj, čo si myslíš. Bude to asi veľmi náročné, vlastne už len ten proces sa dostať k tomu bodu, aby ľudia sa otvorili. Takže predpokladám, že tam bude treba urobiť aj nejaké také workshopy už len k tomu, aby ľudia naozaj si uvedomili, že je to dôležité, že musia trošku prekonať tú svoju komfortnú zónu a že potrebujeme ich skutočný pohľad na vec. No keď budeme mať už tieto dáta, čož predpokladám, že už nejaké ozaj aj sú, lebo sú aj iné organizácie, ktoré sa tomuto venujú, tak potom budeme vedieť nastaviť vzdelávanie, že akým spôsobom potrebujeme vlastne intervenovať, lebo súčasne máme už určité štatistiky o dezinformáciách, aké veľké percento Slovákov, Sloveniek verí dezinformáciám a dezinformačné médiá vlastne dosť operujú s LGBT komunitou, sú tam takmer vždy zapojení, aj keď nie primárne, ale sekundárne, že sú to vždycky nejakí takí tí démoni, ktorí sa snažia vyhľadiť ľudstvo alebo niečo také. A tomuto podľa teda prieskumov, nie konkrétne LGBT konšpiráciám, ale celkovo konšpiráciám, verí až 56% Slovákov, Sloveniek. Takže tu ako keby vzniká priestor, že treba vzdelávať v tejto oblasti a naozaj prinášať ľuďom informácie, ktoré sú v zhode s aktuálnym vedeckým poznaním. My si vlastne uvedomujeme, že je to výzva vlastne vzdelávať heterosexuálnu väčšinu, ale v našom teda OZ-ku by sme chceli budovať tzv. Komunitu hetero ally. To je skupina ľudí, ktorá vlastne je heterosexuálna, ale akceptuje LGBT ľudí, a niektorí, ak sú aktívnejší, tak dokonca sa aj podieľajú na aktivizme. A
To sú aj ľudia, napríklad, ktorí sú heterosexuálni a chodia na Pride. Táto komunita nám príde akoby kľúčová k tomu, dostať sa cez ňu vlastne k tomu, aby aj ortodoxní heterosexuáli alebo takí, ktorí sú vyslovene, že nie, o vás nechcem ani počuť, aby trošku otvorili mysel, otvorili srdcia, lebo predsa len je to ako keby lepšie priateľné, priateľná informácia od niekoho, o niekoho, ktorý má rovnakú sexuálnu orientáciu, ako oni, že teda je heterosexuál, a poviem, ako to on, ona vníma. Lebo keď im to povieme my, tak my im niekedy prípadáme ako mimozemšťania, že my vlastne vôbec nevieme, ako oni prežívajú. Takže takýmto spôsobom by sme sa chceli dostať k tej majoritnej heterosexuálnej komunite. Keď som vlastne tvoril tú víziu tohto OZ-ka, tak mentorka mi povedala, že ako by tam malo byť niečo uchopiteľné. Že kde chcem vidieť ten svet o 20 rokov, 30 rokov. A mne to prišlo také veľmi utopistické, že to sa mi ale nepodarí, že ja si to aj bojím povedať. Ale tak asi je to utopia proste, ale musí to ten človek nejak definovať a teda chcel by som ho vidieť, to Slovensko, že by teda bolo bezpečným prostredím pre všetkých. A že na tej mape, poviem len Európy, ani nie sveta, by sme sa priradili k tomu západnému trendu a trendu západnej Európy a netiahlo by nás to k štátom, ako je Rusko, lebo tam sú dokonca ešte zákony nastavené proti LGBT ľuďom. Takže my sme teraz, ja mám pocit, že my sa teraz nachádzame veľmi, nielenže geograficky v strede, ale aj ako keby týmto nastavením mysle voči rôznorodným sexuálnym orientáciám a rodovým identitám, že sme v strede. Proste, že sú tu na ľudia naozaj 50 na 50 a vlastne aj ten prieskum o tých dezinformáciách o tom dosť hovorí, že je to v strede. A teraz by som chcel, aby sa to vlastne posunulo, že aby tí ľudia, ktorí napríklad veria dezinformáciám a sú proti LGBT plus ľuďom, už len z princípu, aj keď ich ani nepoznajú, takže by sa toto číslo radikálne zmenšilo. Možno tých 20% ideálne. No, ja som vlastne osobne zainteresovaný spôsobom, že ja som gej a mám viac menej negatívnu skúsenosť so životom na Slovensku ako gej. Že je to také stále, že si musím stále ako keby dávať pozor. Na verejnosti musím nejakým spôsobom pôsobiť, ale to ani nie je. To ani nie je možno, že musím. Veľa heterosexuál by povedalo, však rob si, čo chceš, že na tom nikomu nezáleží. Ale keď počujete tie správy, že čo vlastne ide z médií, akí ľudia majú pohľad na nás a ste vo verejnom priestore, tak ako ide o vaše bezpečie, takže naozaj sa musíte stále vynakladať energiu na to, aby ste neboli sami sebou svojím spôsobom. Niektorí ľudia, teda muži konkrétne, napríklad majú tendenciu byť viacej ženštili. A to je niečo, čo je akože prirodzené pre nich, lenže musia sa ako keby tiahnuť do tej role, že aby pôsobili heterosexuálne, aby nevzbudzovali nejaké pohoršenie v spoločnosti. Takže toto si myslím, že by sa zmenilo aj v mojom živote, lebo ja tiež mám také tendencie. Tiež to robím a robí to veľa ľudí a viem, že ja sa za to napríklad na seba hnevám, že to robím. Lebo vlastne potom je to také, že vodu kážem a víno pijem. Že chcel by som, aby ľudia boli prirodzení, aby proste boli takí, že self-empowered, že zmocnení v tom, že sú teda, že majú identitu LGBT a nemajú sa za to vôbec hanbiť a nemajú sa za to ospravedlňovať. No zároveň, keď som v tom verejnom priestore, a tak napríklad sa s partnerom nechytím za ruky nikdy. Stále sa pozerám, kto je okolo mňa a proste, že snažím sa niekedy, aby sme nepôsobili, že sme gej ľudia. Chcel by som, aby sa toto zmenilo, aby sa ľudia naozaj mohli uvoľniť a byť slobodní a byť slobodní vlastne sa prejaviť samých seba. Lebo naozaj ide len o takú maličkosť svojím spôsobom, čo by nemalo nikomu prekážať. No žiaľ.
No včera vlastne večer prvýkrát som prezentoval ten svoj nápad neziskovej organizácie a vlastne už aj tie nejaké pilotné projekty. A boli tu teda také známejšie osobnosti. A predtým som mal vlastne veľmi... Som ako keby zápasil sám so sebou, že ako to uchopiť, lebo som mal veľmi málo času, že ako im vlastne odovzdať to, že je to dôležité. A tak som tam dal nejaké štatistiky o tom, že ako sme na tom vo svete, ale že potom som to chcel zúžiť, že na Slovensko, že ako sme na tom, čo sa týka tejto témy. A stále mi tam išiel akože ten Matúš a Juraj. A bol som taký, že či ich tam dať, lebo predtým som mal briefing so svojou skupinou a ja som ako keby hovoril, že opis toho, že prečo vzniká naša organizácia, a oni mi povedali, že to pôsobí veľmi negatívne. Ale ja som tam zmieňoval len fakty. Ja som tam zmieňoval len, že spoločnosť je polarizovaná a že aký je súčasný stav. A ja sa trošku tak zaháčil, že čo teraz vlastne budem robiť, že bohužiaľ, ako je to tak. A tak som váhal, že či tam vôbec použiť ten príbeh toho Juraja Matúša. Ale asi minútu predtým som ich tam dal napokon, lebo si vravím, že to by bolo, to by som si vyčítal do konca života, keby to neurobím. A veľmi som bol, tým, že sa ma to existenčne dotýka, takže som bol akože veľmi emocionálny, som sa akože držal, že aby som to prežil cez tú prezentáciu. Ale pocity už potom zo samotnej prezentácie boli, to bolo v poriadku, akože nebol som ani nervózny, len... trošku to je také, že sme v tej pozícii ako queer komunita, že svojím spôsobom žiadame pomoc od heterosexuálov a takisto som dostal taký feedback, že ale my nič nemusíme. Tak je to potom také, že snažím sa argumentovať tým, že veď ale queer komunita je s vami spojená, veď to sú ľudia medzi vami, ktorí jednoducho sú aj súčasťou vašej rodiny alebo súčasťou nejakého väčšieho celku, v ktorom sa pohybujete, a to sú proste ľudia ako vy, že ako môžete povedať, že vás sa to netýka. No ale žiaľ Bohu je také nastavenie, ale mám aj taký pocit, že aj zisťujem prečo, aj už viem prečo, že sú tam určité bariéry, ktoré sa dajú prekonať. Je tam napríklad aj to, že ľudia z heteronormatívnej alebo z heterocis sa tomu aj hovorí skupiny, tak ich sa to netýka svojím spôsobom, že nie je to ich život, takže sa o to ako keby nezaujímajú a tým pádom celý ako keby kultúrny tok ide úplne mimo nich a on sa vyvíja strašne rýchlo. A potom, keď niekto príde ako ja, ktorý ide proste s tým tokom a začne im hovoriť to svojou rečou niečo, tak oni tomu nerozumejú. A to sa dá veľmi ľahko prekonať. Tam len akože z našej strany zase je, akoby, že aby sme boli naozaj ochotní a citliví a mali trpezlivosť. Lebo to je niečo, čo tiež už v LGBT komunite, že ten pohár trpezlivosti preteká už veľmi dlho. Ale že naozaj sa treba skľudniť a mať trpezlivosť, lebo to sa nedá zmeniť zo dňa na deň. Vlastne po tej prezentácii ja som očakával ako keby väčšiu kritiku, väčší nejaký feedback, že aby som vedel, že od čoho sa odraziť a tak, ale zostalo ticho. A ja som najprv, ja som to nebral ani pozitívne, ani negatívne, len mi to bolo také, že akože som to očakával, že mi niečo povedia, že akým smerom sa treba zoberať alebo tak. Bola tam aj nejaká jedna otázka, ale veľmi to ako keby nesúviselo s tým smerovaním. A vlastne len tá spätná väzba potom bola taká, že je to ťažká téma. Že je to ťažká téma a to bodka. Hej? Že z celého toho vlastne mi vyšlo len táto správa, tento message, že je to ťažká téma. Tiež mi to prešlo také, akože ja nechcem hovoriť, že také alibistické, ale svojím spôsobom som tam vlastne cítil to, o čom som hovoril. Že je to niečo, k čomu sa nechcú ľudia vyjadrovať, že je to polarizujúce a že tomu úplne nerozumejú. A ja to aj chápem. Akože je to úplne v poriadku. Potom, keď som to tak spätne odôvodnil, tak tomu úplne rozumiem. Ja som potom neskôr, vlastne keď som mal nejakú interakciu s tými hostiami, tak som zistil, že mi veľmi fandia.
všetci, že akože veľmi sú akože otvorení a že by sú naklonení k tomu, že by mi to vyšlo a že to podporujú, ale tam to asi končí, hej, že je to veľmi naložená téma emocionálne a že je to ako keby pre ľudí ťažké sa k tomu vyjadrovať. A nielen pre heterosexuálov, ale aj pre ľudí z komunity. Z LGBT komunity. Aj som si myslel, že ma to znechutí, ale nie je napokon, lebo naozaj som že emocionálne nemal na to reakciu, že negatívnu alebo pozitívnu, len to bolo také, že som bol zvedavý skôr, že čo mi povedia, ale potom mi to tak povedal, že dobre, že som teda na správnej ceste a idem si svoje a myslím, že keď to budem raz prezentovať niekomu, kto sa vyzná v oblasti, tak tam asi ten feedback bude trošku aj iný. Alebo možno aj nie, lebo napokon mi nejde o to, aby som to prezentoval svoje projekty a aby som prezentoval svoju organizáciu. Ide o ten dopad na tie komunity a na tých ľudí na Slovensku. Takže to je ako keby dôležité.